Káne Galilejskej bola svadba. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: Nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: Čo mňa a teba do toho žena? Ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúcim: Urobte všetko, čo vám povie. Stálo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov. Každá na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal: Naplňte nádoby vodou, a naplnili ich až po okraj. Potom im povedal: Teraz načrite a zanieste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel, skade je, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Zavolal si ženícha a vravel mu: Každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď si hostia upili. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v neho. Svadba je významnou udalosťou v ľudskom živote. Prežívame fašiangy, obdobie po ukončení vianočnej doby, a práve v tomto čase vidieť svadobné sprievody častejšie ako inokedy. Pre ženícha a nevestu je to neopakovateľná udalosť. Tí, ktorí stoja obďaleč a pozorujú sprievod zvonku, si mnohí vzdychnú a povedia: Tak už vo živote chodí. Deti sa rodia, mladí ženia vydávajú, dospelí stárnu a starí zomierajú. Svadba je jedným z momentov v zákonitom pohybe života. Všetci poznáme manželstva s ich peknými črtami, neopísateľnou láskou a dôvernosťou, ale aj s chybami, nedostatkami, priemernosťou, ošúchanosťou, tragickým nepochopením a zlobou. Kto z vás by nepoznal pomílené svadby a nešťastné manželstvá? Tejto udalosti často tak citlivej, inokedy všednej a niekedy až bolestnej, ujíma sa Ježiš svojou prítomnosťou na svadbe v Káne, čím chce pozdvihnúť a posvetiť každú ľudskú svadbu. Tak ako svojim skrytým a pracovitým životom posvetil ľudskú prácu, ako zázrakmi posvetil prírodu, ako sa milosrdnou láskou ujal chudobných a chorých, mýtnikov a hriešnikov, tak sa ujal aj ženícha a nevesty, ich svadby, manželstva a rodiny. Ježiš ich vzal za ruky a blahoželal im v tom najplnšom zmysle. Z obyčajnej ľudskej udalosti urobil svätú vec, svätý zážitok, posvätný znak, sviatočné manželstvo. Boh vo svojom zjavení použil svadbu, manželstvo a rodinu ako predobraz pre svoj vzťah k vyvolenému ľudu. Ako dojemne o tom hovorí prorok Izaiáš v dnešnom prvom čítaní. Ako sa junák snúbi s panou, tak si ťa vezmu tvoji synovia, a ako ženích má radosť nevesty, tak z teba bude mať radosť tvoj Boh. Už tým nám Boh vzjavuje v našich zážitkoch svadby, manželstva a rodiny, že sa nachádza oveľa viac, než len čisto ľudské prvky. Manželstvo a rodina je Božím dielom, je to, čo spojil Boh. V ňom sa zjavujú a uskutočňujú Božie úmysly. Je to naša cesta k Bohu a Božia cesta k nám. Ježiš vo svojom ohlasovaní najskôr očistil tento Boží obraz, uložený v manželstve a v rodine, keď vyhlásil: Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Potom tento obraz posvetil vo svojich podobenstvách, účasťou na svadbe a na rodinných slávnostiach. Či nekoná aj dnes Ježiš svoje veľké divy v oblasti manželstva, rodiny a nezjavuje tým svoju slávu? Tajomstvo Ježišovej osobnosti a jeho spásneho diela sa nám zjavuje v obraze svadby. Kristovi sa vlastne zasnubuje boská prirodzenosť s ľudskou v jednote jednej osoby. Ježiš je ženích, cirkev je nevesta. Aj naša eucharistická slávnosť je svadobnou hostinou kráľovského syna, hostinou baránkovou. Tu je s nami aj Mária, Ježišova matka, ktorá prednáša za nás svojmu synovi prosbu. Nemajú vína, zdravia, šťastia, radosti, pokoja, nemajú ti čo ponúknuť. Nám však Mária hovorí: urobte všetko, čo vám povie. Ježiš Kristus aj pri našej slávnosti spĺňa matkinu prosbu, keď premieňa naše nedostatočné dary na svoje telo a krv,
a podáva nám chlieb večného života a kalich večnej spásy, čím zjavuje svoju slávu. Z tohto svadobného charakteru vyviera krása, dôstojnosť aj rodina dôvernosť našej bohoslužby. V Kristovom tajomstve je uložený najhlbší zmysel kresťanského manželstva ako sviatocného znaku. Má zjavovať vzájomnú lásku, vernosť Krista a cirkvi a nový život cirkvi, vyvierajúci z Kristovej lásky. Mladý pár príde na matričný úrad ohlasiť sobáš. Matričný úradník pozerá na papiere a pýta sa: ste pripravení na tento vážny krok v živote? Ženích sebavedome odpovedá: prirodzene, kúpil som 10 fliaš šampanského, 5 fliaš koniaku a 20 litrov vína. Čím hlbšie budeme prežívať svadbu, manželstvo a rodinu ako Kristovo tajomstvo, tým krajšia bude aj ľudská tvár manželstva a rodiny. Prosme Božie požehnanie pre naše manželstva a rodiny, ale aj manželstva a rodiny celého sveta.